Český rozhlas Vltava uvádí cyklus Momenty. Vypráví herec Milan Kňažko. Pokud jde o mou češtinu, tak už jako dítě, jako luterán, jsem se modlil česky, tedy říkali jsme tomu, jakože to je biblická králičtina nebo něco takového, ale byla to čeština pochopitelně, takže do dnešní doby já neumím Otčenáš po slovensky, musím si ho překládat. Druhá věc, když jsem začal pracovat jako herec, tak jsem si uvědomil, že bych byl nerad, aby mě někdo namlouval v nějakým filmu nebo tak. Takže automaticky jsem se snažil mluvit česky a jelikož jsem natočil v Čechách určitě víc filmů jako na Slovensku, no tak mi to zůstalo do dnešní doby, no. Že když překročím hranice nebo když někdo promluví na mě česky, tak automaticky odpovídám česky, protože jazyk je vlastně myšlení. A kdybych myslel slovensky a mluvil česky, tak bych si to musel překládat. Navíc já mám rád českou kulturu. Já jsem v podstatě čechofil, mohl bych jí jmenovat spisovatele, herce, výtvarníky český, který mám rád, a mohl bych taky jmenovat politiky český, který nemám rád. Ano, a ja už aj končím po česky. Ospravedlňujem sa všetkým ľuďom, ktorí majú citlivé uši a postrehli niekde, že som možno nepovedal úplne presne D, alebo že som to Ž nebolo úplne také, aké by malo byť, ale to je prirodzené. Ako som už povedal, milujem českú kultúru a rád som, keď ju môžem aj aktívne v nej pôsobiť, čo sa mi, chvala Bohu, darilo a ešte stále sa mi to stáva. Navyše, základným predpokladom dobrého vzťahu sú vyrovnané vzťahy. A tie bolo veľmi ťažko dosiahnuť a nikdy sa nedosiahli. No a teraz sme tak, ako sme, a preto aj tie vzťahy sú lepšie. Pretože všetky dôvody nedorozumení, napätí neexistujú, kto na koho dopláca, ako je to s diplomáciou, aké sú finančné toky, kde sú dane za prvú výroby a potom kde sa a tak ďalej a tak ďalej. Nás učili kedysi podľa stanislavského systému, že herec musí cítiť a potom všetko vyjde. Do písmena a doslova môj profesor Bagar mi hovoril, cíť to, aj gesto ti vyjde. No ale cítiť to je niečo ťažko postihnutelné, nekonkrétne. Keď som po okupácii odišiel do Francúzska a dostal som štipendium tam 2 roky, a pôsobila tam istá Madame Kokosovský na Medzinárodnej divadelnej akadémii v Nancy, ktorá bola predtým 3 roky u Grotowského. Grotowský je divadelník poľský. No a základný princíp bol, aby to bol čo najkonkrétnejší a najautentickejší prejav. A základom všetkého je energia. Tak sme robili také rôzne cvičenia na báze hatha jógy, fyzické, plastické cvičenia. A potom sme sa snažili vyjadriť jednotlivé situácie a slovo malo byť až to posledné, čo herec povie. To znamená, kým nie je to slovo nevyhnutné, tak ma s ním doslova neotravuj, tak si ho nechaj pre seba. To znamená vyjadriť to korporálne, vyjadriť to zvukom a keď už bolo to slovo nevyhnutné, tak sa povedalo. A to slovo malo inú váhu. Čiže aby som to zjednodušil, zase ja mám takú chybu bývalých politikov, že to nezastavíte. To, kým nepoviete dosť, tak bude rozprávať, nebude ani dýchať, neurobí ani bodku. Takže trošku mi z tejto deviácie politickej asi zostalo. No, čiže herectvo je energia. Keď som ešte stále vlastne bol mladý herec a začínal som na nejakých 25-26 rokov a mal som to šťastie, že som sa stretol s Evaldom Šormom, ktorý režíroval Úklady a láska v Bratislave. No a veľmi nám pomohol aj s Magdou Vašáriovou, pretože hovoril, že Milane, to je o setkáních. Herectvo je o stretnutiach. A to máte ako v živote. Keď sa stretnem s niekým a vediem s ním dialog v živote a je to pre mňa obohacujúce a čas beží a vôbec si neuvedomujem jeho hodnotu, pretože ma zaujal ten rozhovor, tak to isté je na javisku. Keď sa dostanem do dialogu s niekým, kto je inšpiratívny a keď ja na to reagujem tak, že ho opäť niečím inšpirujem, že sú tu isté momenty prekvapenia,
tak vtedy je to zaujímavé aj pre hercov, aj pre diváka. Pretože hovoriť si dva monológy na scéne a tváriť sa, že to je dialog, to sa tiež stáva, ale ja dávam prednosť tomuto. Okrem toho som čítal niekde, už neviem kedy, že ja teraz hrám Hamleta, tak už ráno vstanem už ako Hamlet, vypijem kávu ako Hamlet, potom sa idem prejsť do mesta ako Hamlet, potom obedujem ako Hamlet. No, neviem. Ja sa neprikláňam až k takémuto prieniku do hĺbky akejkoľvek divadelnej postavy, pretože ja tým, čo hovorím, vyjadrujem to, čo si myslím. Že to je môj názor, čo sa v tom dialogu odohráva. Čiže ja sa projektujem do toho a herec by sa nemal, aspoň ja si myslím, ubrániť tomu, aby to bol jeho prínos do tej postavy. Je tu potom ešte možnosť, že tí diváci, ktorí sú v hľadisku, sa s tým môžu identifikovať, alebo môžu byť proti, ale že ich to zaujíme. A veľmi dôležité je prinášať momenty prekvapenia, to už som povedal, pretože inak, ak neprekvapíte diváka, tak zaspí alebo odíde. Nepochybne by sa všeličo dalo urobiť inak, ale to je neseriózne, tak nemôžno posudzovať ľudí, pretože to je dokonca veľmi nefér posudzovať niekoho z dnešného hľadiska a nezobrať do úvahy okolností, ktoré existovali vtedy a kde absentovali naopak informácie a okolnosti, ktoré poznáme dnes. Takže z tohto hľadiska nepochybne by som urobil niečo inak. No a pokiaľ ide o samotnú prácu, ja si myslím, že v tom je čaro aj herectva, že človek by to vždy urobil trošku inak. Že ešte je tam čosi, čo by celkom určite sa dalo urobiť inak. Ale to je taká väčšiná nespokojnosť. Ja si myslím, že to je dobre. Spokojní ľudia sa nebudú zaoberať tým, že niečo sa dá urobiť inak a lepšie, pretože sú spokojní. Takže základným predpokladom je nespokojnosť. Takže áno, veľa vecí by som asi urobil inak. A to je vo vzťahu s ľuďmi. Vecí, ktoré ma nenechajú pokojných, je veľa, ale zase vynechajme politiku, pretože to je svet sám o sebe. Ideálne by bolo, keby sa čím menej plietla do našich občianskych životov a vzťahov. No ale to si ešte počkáme. Ideálne by bolo, a to je stará pravda, keby ste zastavili na ulici človeka a sa opýtali, kto je náš predseda vlády, a on by nevedel. Jeden francúzsky diplomat mi povedal, prečo vy tak málo vysielate v tých vašich verejnoprávnych médiách o kultúre. Tam sú všetky diskusie, máte také, onaké a parlamentálne. Však vy máte úžasné veci. Ja chodím po galériách, bol som na koncerte. Prečo o tom tak málo hovoríte? Až som sa trošku zahambil, pretože Francúzi sa venujú tejto dimenzii. Myslím, že aj v Čechách je dobré, že vzniklo Arte, napríklad v televízii. Však u nás, bohužiaľ na Slovensku, vznikol ďalší športový program. A to chýba. Treba pestovať proste aj tie 3% ľudí, ktorí posúvajú veci ďalej a treba im dať priestor, aby mohli vnímať niečo a aby mohli niečo aj tvoriť práve v tejto oblasti. Takže toto ma dosť trápi. A prehodnocujem niektoré veci. Keď som bol študent, a bolo to v Paríži a som sa zoznámil s bývalým tajomníkom divadelnej skupiny Barold Renaud. A tento André Frank teraz už bol na veľmi zodpovednom mieste v televízii a chystal sa písať knihu. Tak ja som to zobral ako kšeft, mi povedal, tu máš, dám ti 1000 frankov, máš 2 mesiace, choď po knižnici a zožeň mi všetky kritiky, všetky vyjadrenia, všetko, aby to súviselo s časovým harmonogramom. Takže na tom pracoval 2 mesiace a často som sa u tohto Barolta stretol s odpoveďou, že pre neho je práca boj proti smrti. No dobre, mal som 24 rokov, mi to prichodilo veľmi patetické. Predsa divadlo je pre zábavu. Ľudia sa musia smiať, bojovať proti smrti, to preháňa, detko. Ktorý bol o niečo mladší ako ja dnes. No ale chcem povedať, že niečo na tom je, pretože veľa mojich kolegov už tu nie je. Viete, odišiel mi Lasica nedávno, takže mal som ešte 2 živé tituly s ním. Odišiel spôsobom,
keď spieval na javisku Ja som optimista, mal standing ovation a to je všetko, tam skončil. Vtedy som aj napísal, že ak smrť dokáže byť krásna, tak sa jej to teraz podarilo, ale mohla ešte chvíľu počkať. Odišiel Marián Labuda, odišlo strašne veľa ľudí a tak si nejak prehodnocujem toho Jean-Louis Barraulta, že samozrejme so smrťou sa nedá vyhrať, ale že treba s ňou bojovať. A že aj títo ľudia ešte z posledných síl, doslova do písmena, vlastne proti tej smrti sa postavili. Nikto nemôže ten boj vyhrať, ale to neznamená, že to treba vzdať. Áno, ale zostane pamiatka na to, že bojovali. A to je práve to ich dielo možno. Možno takto to myslel, viete? Málo som sa venoval deťom, lebo som sa venoval hlavne sebe. No a tak mám teraz ešte malých vnúkov, tak sa snažím aspoň trošku to nahradiť. Ja neviem, zobral som svojho 12-ročného vnúka do Paríža a som mu sa snažil za tie 4 dni ukázať to, čo sa dá od víťazného oblúka cez Tour Eiffel až po Notre Dame, Louvre a podobne. Ale on si vymyslel, že chce ísť do Disneylandu. No tak sme išli najprv do Disneylandu, ale bol som šťastný, keď mi na konci, už sme išli domov a povedal, dedo, Paríž je lepšie ako Disneyland. Pokiaľ ide o také stretnutia, ktoré sú sympatické, tak samozrejme veľmi rád aj sa fotím a rozprávam a tak ďalej. A potom sú, neviem čím vyprovokovaná nenávisť, ktorá sa objavuje. Možno preto, že som bol v politike, neviem. Veľa agresie a nenávisti je v ľuďoch. Tiež sa snažím neoplácať to rovnako, ale je mi z toho tak trošku smutno a v každom prípade drvivá väčšina tých stretnutí sú veľmi milé, sympatické. Trošku ma mrzí, keď príde za mnou pekná dáma a povie, mohli by ste sa mi, prosím vás, podpísať? No moja babička vás veľmi zbožňovala. Ešte keď povie mamička, dobre, ale už sa mi stáva, že povie, ale moje babičke, tak tam sa môžem iba na tom, tak babička mala dobrý vkus, no. OK, no ale to sú také stretnutia, ktoré tiež ale sú samozrejme milé. Cyklus Momenty poslouchejte ve vysílání a na webu Českého rozhlasu Vltava nebo v aplikaci Můj rozhlas. Autorka Martina Raš, zvukový mistr Jiří Benák.